Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Jar je ročné obdobie. Kráča na pláži v jeseni. Začneme to jeseňou. V jeseni. Son bahar, son baharda. Na pláži. Kumsal, kumsalda. A kráča iriro. Yazın etek giyerim. Yazın. Yazın. V lete, tam je ta vininka. Nepovie sa jazda, ale yazın. Sukne nosím. V lete nosím sukne. Ročné obdobia sú jar, leto, jeseň a zima. Ročné obdobia sú jar, ilkbahar, leto, jaz, jeseň, sonbahar a zima, kiš, kištir. To je koncovka pre tretiu osobu. Mevsimler, ilkbahar, jaz, sonbahar ve kıştır. Tá istá veta, ročné obdobia. Mevsimler. Sú, začneme jarov. Ilkbahar. Potom leto. Jaz. Jeseň. Sonbahar. A. Ve. Zima. Kıştır. Aký je september alebo október? September. Eylül. Alebo? Deja. Október je ekim. Ekim. A aké sú nasil? Nasil. Na slovičko nasil mám pripravené video. Evet. Biz. Nasıl ya? Sonbaharda kumsalda yürüyor. Na jeseň. Sonbaharda. Na pláži. Kumsalda. Sa prechádza. Yürüyor. Ona sa prechádza na jeseň na pláži. Dört tane mevsim vardır. Sú štyri ročné obdobie. Štyri ročné obdobia. Genç kız kasımı seviyor. Mladé. Genç. Dievča. Kız. Kasimi. Kızım. Kasim. November. Kasimi. Akuzatív. Preslovo november. Mladé dievča miluje november. Seviyor. Eylül benim ay. September je môj mesiac. Robím z toho vetu. Vy pijete kávu a kedy ju pijete v novembri? Kasim, kasim, da. Kuşlar Eylül'de gidiyor. Kuşlar, to sú vtáci. V septembri idú. Vtáci opúšťajú nás. V septembri, odchádzajú v septembri. September. Ekim'de bira iç. Ekim'de to je... Ekim je oktober. V oktobri pivo pi. Pi pivo v oktobri. Jar je ročné obdobie. Ilkbahar. Ročné obdobie mevsim. Dáme tam aj bir mevsim. Mohlo by byť aj
Mevsim dir. Ilk bar. Ilk bar. Ne vidim tam hibu. Ilk bar. Juni je letni mesjac. Aziran. Letni mesjac. Leto je jaz. Bir. A mesjac je aj. Možete da je aj dir. Bude nejaký vzťah medzi tým letom a mesiacom. Zložené slovo. Keby to bolo zložené slovo. Haziran, jaz, bir. Aj. By to bolo potom aj. Privlastňovaciu koncovku. Len to bir mi tam potom vadí. No ale dáva sa to bir pred mesiacom. Uvidíme. Haziran. Bir jas aj. Takže asi bude pravidlo, keď je to zložené slovo, tak ten neurčitý člen sa dá pred to zložené slovo. Aj keď sa to zložené slovo píše ako dve slova. A dobre som odhadol, že je to zložené slovo. To nám môže pomôcť aj angličtina. Keď sú angličtine dve podstatné mená vedľa seba, tak v turečtine to býva zložené slovo. Dobre. Takže dobre som uvažoval o tom, že mi v tom zloženom slove nepasuje to bir medzi tým. Takže Haziran. Bir teraz. Jas. Aj. A Haziran sa píše s obyčajným i.